Prvé oblúky absolvoval s veľkou ľahkosťou. Trochu ten postoj niektorých pasáží mohla ísť nižšie, aby nenaberala toľko veľa vzduchu. A už je to hotová. Aj, dokonca aj pád. Po druhom medzičase. A veľmi zlý. Aj. Toto je zlé. Tá je chudinka. Koleno, čo? Myslím, to bolo hrozné. Toto je strašné. Vidíte, že pomoc je na ceste, ale bude to chvíľku trvať, kým sa k nej dostanú.